Čau, moje jméno je Frankil a vítam vás u dalšího videa. Pokud si tu nový, nezabudni zanechat odběr pro další videa z Vovka a pokud se ti bude následující video líbit, určitě ho podpor lajkem a nějakým komentárem. Dneskajší video bude zamerané na Mythic Plus, konkrétně na nový Seasonal Affix Thundering. Thundering bude, jak už bývá zvykem, affix, který bude aktivní od Mythicu 10+, a bude trvat celou prvou sezónu. Jak už tomu bylo v minulosti, tento affix nám má jak stížit obtížnost dungeonu, tak zároveň aj zlahčit, pokud ho zahrajeme dobře. Okrem toho všetky Mythic Pluse od 10 a hore, v ktorých bude Thundering Affix aktívny, budú mať mobky ešte o 5% HPček navíc. Takže o čem bude Thundering Affix? Každých 90 sekúnd začne minifáza Thundering, kde sa trošku zmení dizajn počasa a začnú sa na zemi objavovať elektrické plošky. Takže každý hráč musí stať v safe spote a vyhýbať sa temu. Potom nastane fáza Primal Overload, počas ktorého Affix markne všetkých hráčov v partie, plusovým efektem Mark of Lightning alebo minusovým efektem Mark of Wind. Sú to síce dve dotky, ktoré majú rozličný název, vzhled a ikonku, každopádne robia úplne to isté. Po získaní tejto dotky, respektívne marky, má hráč na 15 sekúnd zvýšený damage a healing až o 30%, každopádne po vypršaní tohoto času dostane hráč stun na 5 sekúnd a taktiež dostane dotku, ktorá bude tíkať veľkým damagem do targetu, ktorý dostali stun. Tento stun sa dá každopádne obejít tým, že hráč s plusovou marku prejde cez hráča, ktorý má minusovú marku, tým pádem buff na damage a healing zmizne a hráči nedostanú damage. Keďže je v parte 5 ľudí, tak 3 dostanú trebárs plusovú marku a 2 minusovú marku, takže po vyčištení ostane jeden človek stále marknutý. Aktuálne na bete ten posledný hráč nedostane ani stun, ani dotku, pretože sa nemá už s kým vyčistiť, každopádne to môže ešte Blizzard zmeniť a nejak to vymysleť. Jak efektívne využiť Thundering? Po dostaní debuffu máte na 15 sekúnd zvýšený damage a healing. Takže stačí, keď hráči stojá dosť pri sebe a počkajú na to, kým bude debuff končiť a v ten moment sa vyčistiť, aby využili aspoň 10 až 12 sekúnd z buffu, pretože 30% damage a healingu plus s CDčkama je dosť obrovský buff, ktorý keď sa dobre načasuje, tak sa dá pri veľkých púloch veľce dobre využiť. Co sa týka Thundering Affixu, stále sa testuje, stále sú hotfixe na bete a Affix byl už dvakrát kompletne prerobený, pretože měl dosť negatívne ohlase, takže pred samotným vydaním datadisku ešte môžeme trošku inačí podobu než v aktuálnych informáciách v tento videu, ale každopádne si zrekapitulujeme, jak Affix funguje aktuálne, a to je, že mobky v dungeonoch majú o 5% více HPček, Mark of Wind a Mark of Lightning dávajú 30% damage a healing buff, stun po nevyčistení Marek trvá 5 sekúnd a Affix pracuje približne zatím každých 90 sekúnd. Tak, a to by bylo všetko k tomuto videu. Určite mi dajte do komentárov vedieť, aké máte z tohoto pocity, jak sa vám nový Affix ľúbi a uvidíme sa každopádne u ďalšieho videa. Takže, čau.